Áno? No, Stano, počúvam. Bože, ale narodí. No, a čo, je v pohode? Asi pôjde cisárským. Počúvaj, chcem exkluzívne práva na zábery z toho pôrodu, dobre? Nech tam krv tečie potokom! A čo, čo je to cisársky rez? Rez? To je... Na to si ešte malička, Dizuška. Potom, keď budeš čakať vlastné bábätko, tak potom pochopíš. OK, nemusíš mi to hovoriť, ja si to vygooglím aj sama. Čo? Čo? Everybody get up.